MDčku mám. Kto si sadne k nám, má výborné pneumatiky. Zajdeme až do Afriky, keď si slona chytíme, hneď sa domov vrátime. Na čo nám slon bude? Bude spávať v súde a v jeseni na podstení. Táto slonia oblúda natlačí nám kapustičky, natlačí nám do suda. A kde bude v zime spať? Netreba sa o to báť, i keď dlhú cestu skúsi do Afriky, trafiť musí. Cestu domov ukáže mu veľký krdel divých husí.